Recenzia Kiev4A, analogový fotoaparát. Môj prvý analogový fotoaparát je Kiev4A spolu s objektívom 50 mm f2. Je to sovietská výroba, rok 1974. Je vo veľmi zachovanom stave, aj keď už má nejaké známky opotrebenia v nejakých mechanických častiach, alebo celkový vzhľad je trochu opotrebený, ale zároveň funguje na ňom úplný základ a všetko, čo potrebujete. Je to rangefinder, čo znamená, že to má hľadačík, ktorý je však mimo objektív, tým pádom musíte rátať s tým, že vy vidíte niečo iné ako ten objektív, ten fotoaparát. Fotografia vám môže vzniknúť trochu vychýlená, môže byť trochu mimo stred a podobne. S tým je veľmi dobré počítať. Je to samozrejme formát 35 mm, čo je v dnešnej dobe full frame. Keďže to je rangefinder, nie je to zrkadlovka, tým pádom vnútri nie sú žiadne zrkadlá, je tam len čisto uzavierka. V objektíve je celo na nič zložité, je tam film, takže veľmi jednoduchý fotoaparát na pochopenie princípu, ako vlastne fotoaparáty analogové a vlastne aj digitálne fungujú. A mohol by som začať s nejakým opisovaním toho fotoaparátu. Hore môžeme vidieť dva ukazovatele, nejaké nastaviteľné kolieska. Je tam expozimeter a ukazovateľ počtu expozícií. Ten ukazovateľ počtu expozícií je od 0 do 35. Samozrejme, ak máte film, ktorý je 24 snímkový, tak nemôžete túto hranicu prekročiť. Ten ukazovateľ vám s tým pomôže. Len je dobre si ho vždycky na začiatku nastaviť na 0, aby vám to správne ukazovalo. Prvé koliesko je vlastne voliteľ času uzavierky. Čas máme z boku na koliesku od 1/1250 až po 2 sekundy alebo neustále otvorenie uzavierky. Jednoducho si zvolíme čas takým spôsobom, že nadvihneme horné koliesko a budeme ho rotovať dovtedy, dokým nenarazíme na hodnotu, ktorú si chceme nastaviť, napríklad 1/10. Koliesko povolíme, následným otočením celého kolieska o 360 stupňov, tak si vlastne navinieme film. Zhora na tom koliesku je spúšť, ktorú keď stlačíme, tak sa jednoducho odfotí fotografia. Ak si nastavíme systém, kedy je uzavierka stále otvorená, navinieme film, uzavierku stlačíme, budeme ju držať a môžeme ju stlačenú otočiť proti smere hodinových ručičiek, tak získame orientáciu spúšte, čo znamená, že máme spúšť neustále otvorenú. Skôr to používam na čistenie fotoaparátu znútra a keď máme vyčistený fotoaparát, tak znova orientáciu v smere hodinových ručičiek povolíme, fotoaparát sa nám uzatvorí, teda uzavierka sa nám uzatvorí. Expozičný volič nemá žiadnu funkciu mechanickú, iba vám pomôže zistiť hodnoty, ktoré si môžete nastaviť na svojom fotoaparáte. Pomocou expozimeter si otvoríme pomocou krytky a zhora na expozimetrii je ukazovateľ expozície. Sú tam vlastne nejaké čísla a je tam kosoštvorec. A ak namierite fotoaparát na nejaké svetelné podmienky alebo napríklad do slnka a podobne, tak vidíte veľmi jasný pohyb toho ukazovateľa vo vnútri. Jednoducho na vnútornom koliesku si podľa červenej šípky nastavíte, koľko máte ISO. Ja som si zapamätal, že 100 ISO je nejakých 90 GOST, tak si šípku nastavíte niekde medzi 130 a 65. Z opačnej strany máme čísla clony. Potom sa budeme pozerať na ukazovateľ expozície a vonkajším kolieskom točíme dovtedy, dokým sa ukazovateľom netrafíme na ten kosoštvorec. A zvolíme si clonu, ako by sme potrebovali, napríklad 2,8 a pod tým je číslo 125. To znamená, že si clonu nastavíme na 2,8 a čas si nastavíme na 1/125. A takto sme si vlastne našli správnu expozíciu a môžeme odfotiť dobre naexponovanú fotografiu. Zhora na expozimetrii máme samozrejme aj sánky. Môžeme tam pripevniť napríklad externý blesk, ktorý má vlastne vstup vpredu. Testovali sme to, áno, funguje naozaj aj analogový externý blesk s takýmto retro fotoaparátom. Je to veľmi zaujímavá skúsenosť a naozaj si predstaviť, že takto sa kedysi fotilo, tak je ohromujúce. A tak môžeme vlastne prejsť na ostrne, ktoré však na tomto fotoaparáte nefunguje. To je jediná veľká mechanická chyba, ktorá tu je. Mimo toho funguje všetko. A ostrenie je veľmi, veľmi jednoduché. Sú tu dve okienka. Jedno je hľadačík a druhé okienko je na druhej strane. To je ostriace okienko.
má v sebe zrkadla a nad ostriacím okienkom je vlastne koliesko, posuvník, ktorý keď sa otáča sa celý objektív. Objektív ako sa otáča, tak sa vzdialuje alebo približuje k filmu. To zaručí vlastne tú ostrosť. Na tom objektíve sú aj čísla v metroch. Je tam od nekonečná po 0,9 metra, takže môžete si tam zvoliť nejakú z týchto hodnôt. Veľmi zaujímavá vec je nad tým ostrením. Ak si zvolíte napríklad ostrenie na 4 metre a ste si 100% istí, že to 4 metre, si môžete zvoliť clonu F2, pretože budete mať zaostrený objekt a pozadie rozostrené, ale ak si nie ste istí, máte tam vlastne pomôcku, je tam nejaký rozsah. Keď si myslíte, že to je od 3 do 6 metrov, tak si môžete zvoliť clonu 5,6 a budete mať zaostrený rozsah od 3 do 6 metrov. Samozrejme máte tam väčšie rozsahy, môžete si zvoliť kľudne clonu 22 a máte v podstate celý rozsah a všetko budete mať ostré, takže to je veľmi užitočná pomôcka, ktorú veľmi rád používam. Je tu samozrejme aj samospúšť, ktorú keď si navinieme čas, tak môžeme ju vlastne zatlačiť nadol. Pod tou samospúšťou bolo tlačidlo so šípkou, ktoré keď posunieme smer šípky, tak sa samospúšť pustí. Teraz počujeme vlastne zvuk tej samospúšte. Keď sa dokončí celý tento systém, tak sa vlastne fotografia cvakne. Ako navinieme film, ako ho tam vložíme, ako ho vyťahneme, keď sme dofotili. Do spodu máme dve poistky, ktoré keď odšrobujeme, tak sa nám zadný kryt odokrie. Na zadnom kryte je matnica a vnútri vo fotoaparáte vidíme krásne uzavierku. Je to vlastne padajúca uzavierka. Do ľavého zásobníka vložíme nový film, ktorý potiahneme skres tú uzavierku a vložíme ho do tohoto nástavca. Môžeme prvýkrát navinúť fotoaparát, aby sme si boli istí, že sme ho tam vložili správne. Potom vrátime kryt na pôvodné miesto a môžeme ho uzamknúť. No, zo spodu môžeme nájsť aj závid na statív, je to 1/4 závid. To je vlastne opis celého fotoaparátu. Nejaká jednoduchá história, ktorú som sa dočítal, bola, že vlastne Sovietsky zväz chcel podobný fotoaparát, aký mali Nemci, tak sa veľmi inšpirovali nejakými inými modelmi z Nemecka a snažili sa vytvoriť podobnú kopiu. Tak vytvorili tento Kiev. Volá sa Kiev, pretože sa vyrábal na Ukrajine. Bol rozvážaný vlastne do celého sovietskeho bloku. Zaujímavé na ňom je, že má unikátny závid, ktorý vy len tak na objektívoch nenájdete. Kiev má aj vlastnú sériu objektívov. Vlastne sa mi zdá, že tam je 50 mm, je tam nejaký širokouhlý objektív. Dokonca som tam našiel aj teleobjektív, sa mi zdá 100 mm, teraz nie som si istý. Je veľmi zaujímavé, aké variácie objektívov tento fotoaparát ponúka. Fotoaparát samozrejme nie je jediný model, sú aj rôzne iné modely. Napríklad je podobný model tomu, čo mám ja, ale bez expozimetru. Ale ja som narazil na Slovensku na tento model, ktorý sa veľmi ťažko zháňa, ale dá sa nájsť, nie je až taký vzácny ako nejaké iné staršie fotoaparáty. Skôr je pomerne ťažké nájsť tie objektívy naň. To som ešte nikdy nevidel na internete, že by niekto predával. No a to je vlastne všetko k tomuto fotoaparátu. Na web stránke throwback.sk môžete nájsť fotografie z tohoto fotoaparátu. Pomerne veľa som ich nafotil na čierno-biely film, aj na farebný. Najkrajšie fotografie vznikli na film Ilford HP5+, na ktorý si tiež na budúce spravíme recenziu, ale prvé dve videá budú recenzie na fotoaparáty. V ďalšom podcaste, v ďalšej recenzii si môžeme povedať o mojom druhom fotoaparáte, na ktorý som fotil, ktorý som si zakúpil, a to je Praktika FX2, ktorá je podľa mňa ešte zaujímavejšia, ponúka toho oveľa viac, o čom sa môžeme rozprávať.